vyzerá ako moje oco. Ktorý? Je tak chutný. Dobre, že sme tretiačky. Budeme tu s ním dlho. Aspoň to meno mohol mať krajšie. Čo máš proti Norovi? Ako by si ho volala? Norko? To je jedno. Aj tak som do neho. Počkajte, poďte za mnou. Nakreslite mi na viečka srdiečka. Dobre. A potom nakreslíš ty mne. Aj mne. Aj mne. Dobre.